Čiže v rámci nejakého rozdielu, aby sme to vedeli nejakým spôsobom, ako rozdeliť, diferencovať od tých bežných nejakých respiračných ochorení, tak iné ako progresívne formy pľúcnych ochorení, bavíme sa o neinfekčných ochoreniach, tak takým tým prvým znakom býva nepretržitý suchý kašeľ alebo tzv. Pokašľiavanie u pacientov, ktoré vôbec nesúvisí ani s fyzickou námahou alebo s nejakým respiračným infektom. Čiže nemám na mysli to, že proste, keď je nejaké prechladenie, obdobie chrípok alebo tak, to sa prakticky vždy prejavuje u pacientov nejakým kašlom, ktorý je vydatný, hej, proste je produktívny, prichádzajú teploty. Avšak pri tých iných typoch pľúcnych ochorení, keď sa bavíme, či je to onkologické ochorenie pľúc, alebo fibrotické ochorenia pľúc, alebo nejaké iné intersticiálne ochorenia, tam vyslovene je prvým takým príznakom suchý kašeľ, dráždivý kašeľ v nočných hodinách, ktorý pretrváva každý deň. Človek naozaj nemusí mať teploty. Druhým takým najčastejším príznakom je nevysvetliteľná únava. Je to únava ako po práci, ale je to vyslovene náhly nástup takejto únavy. Väčšinou u mňa to, čo som si všímal, tak vždy to bolo v tých poobedných hodinách a tá únava proste ako náhle prišla, to bolo ako blesk z jasného neba. Som proste nedokázal urobiť nič. Keď som sa mal učiť svojimi deťmi, hej, alebo robiť s nimi nejaké domáce úlohy, nedokázal som sa sústrediť, koncentrovať. Proste všetko som musel nechať tak, ľahnúť si, lebo jednoducho už to ochorenie sa prejavovalo týmto spôsobom. Čiže ten kašeľ, náhla únava, toto sú vlastne takými prvými príznakmi. Medzi ďalšie samozrejme už patrí to, že sa takéto ochorenia prejavujú poklesom saturácie, ktorú si už v dnešnej dobe pacienti dokážu skontrolovať saturačným palcom, ktorý je bežne už dostupný ako v lekárniach a v iných predajniach. Čiže ak pretrvávajú, niekedy je dobré akože si samozrejme tú saturáciu nejak skontrolovať, ale samozrejme, že nie je to nutné. Čiže toto býva ďalší akože príznak. No a medzi ako také už intenzívnejšie patrí redukcia hmotnosti. U niekoho sa to už pri tých vyšších štádiách sa to prejaví na prstoch. Také tie typické paličkovité prsty, nechty pripomínajú také vyduté hodinové sklíčko. Lebo najčastejšie sa nízka hodnota kyslíka, alebo tzv. Desaturácia, prejaví na tých koncových častiach tela. Čiže studené prsty, studené ušné lalvočiky, nos, väčšia zimomravosť. Dokonca to popisom boli ako aj prípady, kedy toto ochorenie sa diagnostikovalo aj u naozaj aktívnych ľudí, športovcov, ktorí sa otužovali a popisovali to ako proste problém. Aj napriek tomu, že boli zvyknutí na chlad, tak je to vyslovene iný chlad, spôsobený zúžením tých kapilárnych ciev. Takže toto by som povedal, že toto je takým tým dosť veľkým akože rozdielom medzi takými bežnými pľúcnymi alebo respiračnými ochoreniami, ktoré aj prebiehajú v sezóne, a takýmto intersticiálnym procesom choroby. Život po transplantácii pľúc, tak to je niečo vyslovene úžasné, lebo jediným slovom, ktorý sa to dá popísať, je zázrak, alebo proste druhá šanca. Po tej transplantácii naozaj ten prvý pocit, ktorý som zažil, že sa môžem nadýchnuť z plných pľúc, a ten šok, keď som sa proste prebral a hneď som si proste hmatal pod nosom, že kde mám kyslík, a som proste ako ostal v šoku, že pozerám na monitor a tam saturácia 99% a na spontánnom ako na vzduchu, bez kyslíka, bez žiadnych bolestí, čiže to bolo niečo úžasné. A každým dňom proste sa to zlepšovalo.
Čiže už priamo, keď som bol v nemocnici v Motole, tak už v rámci toho rehabilitačného procesu to bolo niečo úžasné, že som dokázal namiesto tých 15 alebo 20 krokov mi zrazu už na mobile svietilo, že som urobil nejakých 300, 400 krokov a každý deň to bolo viac a viac a dokázal som prakticky komunikovať so svojím okolím, aj keď som mal na tvári rúško, čo pacient s rozvinutým pľúcnym ochorením neexistuje, aby ste to urozprávali. Takže v rámci ďalších nejakých informácií v súvislosti s daným ochorením, idiopatická pľúcna fibróza, tak ako keď som sa dozvedel o tomto ochorení, tak keď sme vlastne prišli domov z nemocnice, tak človek si hľadal informácie, či už proste v nejakej odbornej literatúre, ale vtedy som sa dostal prostredníctvom ako internetu cez web k stránke, ktorá zastrešuje pacientov s týmto ochorením. Stránka je www.pľucnafibroza.sk a občianske združenie, ktoré zastrešuje týchto pacientov, sa volá Nádej pre pľúca. Občianske združenie Nádej pre pľúca vzniklo tuším v roku 2016 a prvotnú iniciatívu a myšlienku založenia občianskeho združenia vytvorila pacientka, ktorá mala dané ochorenie, ktorá už žiaľ nie je medzi nami. Volá sa Zuzka Goceliaková spolu s primárom z Vyšných Hágov, s doktorom Robertom Slivkom. Spolu na základe akože ich tejto myšlienky, tak v spolupráci s inými akože ľuďmi, ktorí boli zainteresovaní do tohto, tak vzniklo toto občianske združenie. Ja som sa v tom období skontaktoval so Zuzkou Goceliakovou a proste postupne som zisťoval informácie, ktoré som proste potreboval vedieť. Našiel som proste tiež istým spôsobom nie oporu. No a začali sme ako spoločne rozširovať túto myšlienku a chceli sme proste, aby aj iní pacienti mali umožnené to, aby proste mali tie informácie takto k dispozícii, keďže sa jednalo o ochorenie, ktoré v laickej verejnosti alebo v širokej verejnosti nie je známe. Ani sa o tom prakticky nediskutuje, alebo málo sa o tom rozpráva. Čiže na tejto stránke, alebo v rámci občianskeho združenia, hlavnou myšlienkou šíriť informácie dostupné, relevantné o tomto ochorení, aby proste pacienti, ktorí nemajú treba tú podporu v rodine alebo žijú sami, alebo tak, aby sa predišlo proste nejakému stresu alebo nejakým pochybnostiam v rámci toho ochorenia. Na tej stránke tohto nášho občianskeho združenia je naozaj široké spektrum informácie od príznakov, liečbu, kontaktov, na ktoré sa naozaj pacient môže obrátiť. Okrem tej lekárskej podpory je tam aj sociálno-ekonomická podpora, kedy naozaj sa človek môže spojiť a čo všetko si proste môže vybaviť, či je to už ZTP preukaz, parkovací preukaz, alebo proste nejaké dávky v súvislosti s tým, keďže aj mne sa stalo, že proste som musel odísť z práce. Ako tak roky plynuli, tak žiaľ, naozaj, ako som už spomenul v úvode videa, Zuzkin stav sa zhoršil a vtedy ma prakticky aj ona oslovila s tým, že či by som prakticky neprebral tú iniciatívu ako prezident občianskeho združenia. Tak kedy som súhlasil, tak vlastne od tej doby, tuším od roku nejakých 2017-18, dnes presne neviem, som ako aktívne prezidentom občianskeho združenia, kde naozaj postupne pribúdajú rôzne odborné články, ktoré napomáhajú naozaj pacientom nielen s idiopatickou pľucnou fibrózou, ale aj inými fibrotickými ochoreniami, plus naozaj zorientovať sa v danej problematike
či je to už či sú to už samotné príznaky, diagnostika, liečba, nejaké kontaktné centra tej prvej pomoci. Čiže samotné občianske združenie naozaj vzniklo za týmto účelom naozaj, aby sme informovali nielen akože samotných pacientov, ale aj širokú verejnosť, ktorá si tam nájde určite každý to svoje v rámci toho. Okrem týchto aktivít, ktoré sú zamerané na tú edukáciu alebo na tú informovanosť, sme ako postupne začali ako vytvárať aj takúto iniciatívu takej tej predmetnej alebo naozaj cielenej pomoci pacientom, kedy sme s pomocou naozaj vyzbierania tých 2% z daní, ktoré naozaj sú veľmi dôležité, pomohli aj iným pacientom. Občianske združenie zakúpilo prenosné kyslíkové koncentrátory, ktoré vieme expedovať pacientom, ktorí majú napríklad aktuálne nejaký technický problém so svojím ako kyslíkovým koncentrátorom, ktorý je predpísaný poisťovňou. Ja konkrétne som mal takýto problém, keď mi lekár vlastne predpísal kyslíkový koncentrátor, ten prenosný, aby človek fungoval, tak došlo k nejakému proste technickému problému, poškodeniu, kedy som to riešil štandardným technikom. No a vlastne odpoveď zo strany technika, ale zo strany poisťovne, ktorá distribuovala tento ako koncentrátor, bola to, že vlastne musím počkať nejakého pol roka. To je pre človeka, ktorý ešte sa snaží akože byť nejak aktívny, čiže ja som vtedy reálne chodil s kyslíkovým koncentrátorom do práce. Ráno som si pekne štartol mašinku a som išiel. Odslúžil som si 8 hodín, prišiel som domov, išiel som na prechádzku a tak ďalej. Ale si viete asi predstaviť, že keď vypoveda takéto zariadenie a v období, teda je to leto, tak máte proste ostať doma, lebo jednoducho je to problém. Musíte sa vyhnúť proste tým poklesom kyslíka. Nemôžeme vykonávať činnosť nejakú s tým, že jednoducho ten pokles kyslíka tam je. Čiže na základe mojej vlastnej osobnej skúsenosti a na základe toho, že proste, keď som sa kontaktoval aj s inými pacientmi, tak vznikla táto myšlienka, aby sme proste s pomocou vlastne naozaj bežných ľudí, ktorí naozaj prispeli na túto dobrú vec, tak aj takýmto spôsobom naše občianske združenie pomáha pacientom, čiže toto je taká jedna forma takejto pomoci.